tam chodili. To, čo ovplyvní turistov, tak to je tiež taká záhada, lebo na Oravskej priehrade sme tiež mali príšeru, nebola Lochneská, ale bola to Oravská príšera. A to skutočne jedna veľmi tučná pani s takými predpokladmi, aby vynorila z vody a tu potom volali Oravská príšera. A môžem povedať, že to celú sezónu robila a že to turistický ruch neuveriteľne zvýšil. Ona žila pod vodou? Vedela sa ponárať. Ponárala sa. Nie, tak ako podľa mňa legendy majú úžasnú silu. Máš adresu? Utopila sa medzi časom.